girlies sa ozvať skôr, ale nestíham, jak vždy, kvôli bakalárke, ale don't worry, that will be over soon. Ale už som potrebovala stať break od tejto hroznej bakalárky a tak som sa rozhodla, že idem do Primarku, lebo mám chuť aj potrebujem nejaké veci si pozrieť a že si zoberiem kávu so sebou, vezmem tú obrovskú kávu, že si zrobím takéto príjemné poludnie a potrebujem trošku si vypnúť od toho všetkého a nesedieť len na zadku, takže som sa prešla pekne. Bola som aj v knižnici si vybrať jednu knihu, ktorú ti potom ukážem, ale príjemne so sebou do Primarku. A bola som v Two Zebras, lebo som tam raz vyhrala súťaž, takže tam mám 30 káv zadarmo, ale majú tam veľmi dobrú kávu, takže odporúčam a je obrovská, so you will have enough, girl. Chcela som robiť taký, že weekend vlog, ale bohužiaľ som chcela byť proste present, keď som bola s mojou kamarátkou, ktorú som dlhšie nevidela, tak som ako vlogovala niečo, ale veľmi málo, ale boli sme na dobrom trhu na Panenskej, ktorý sa koná každý rok a veľmi sa mi tam páčilo. Ak budeš niekedy v takomto čase v Bratislave, tak určite tam choď, ale je tam dosť veľa ľudí, takže ale asi ti viacej poviem o mojom víkende, potom keď budem doma, kde nás nebude nič rušiť a vidíme sa v Primarku. Tu už prichádzame do Primarku. Majú už tam veľa letných vecí ako plavky alebo rôzne doplnky, ktoré sú teraz veľmi trendy. Taktiež si môžeš kúpiť tubes na rôzne dizajnerské kabelky. Tieto náušnice sú na letnú dovolenku must have a sú veľmi cute. Potom som si skúšala rôzne veci, toto žlté tričko, ktoré išlo so mnou domov. Neviem ako vy, ale ja som teraz strašne obsessed s butter yellow farbou. Chcem mať všetko v nej. Potom som skúšala tento top s týmito nohavicami, ktoré stáli 3 €, ale bohužiaľ mi boli veľké, tak som si ich nezobrala. Potom som skúšala tieto kraťasy, ale nebola som si nimi veľmi istá. Dobré ráno, ja vás dnes beriem zo sebou na jeden event a to sa zomlelo úplne rýchle, som mala ísť domov, ale here we are. Bude to zaujímavé, je to o marketingu, o obsahovom marketingu, o content creation, takže všetky veci, ktoré ma zaujímajú a budú tam aj raňajky, takže dúfam, že budú mať niečo bez alkoholu, až tam budú mať kávu, lebo som nič nejedla. Som starving, potrebujem kávu. Tento event sa volá Neskutočné raňajky a konal sa v hoteli Color. Mali sme tieto úžasné hotelové raňajky a následne nasledovala diskusia s Petrom Podlesným a thank God, že mali kávu, pretože by sme obidve písali tedy v noci bakalárku, takže sme boli úplne dead. Long time no see. Milujem, keď my sa buď nevidíme, že strašne dlho a potom sa vidíme. Ja som si do toho išla hodiť memečko. Prešlo, trošku violetný. Následne bola prednáška od Filipa Kunu, ktorého mám veľmi rada. A už som raz jeho prednášku zažila na Women Up evente. A potom som utekala domov, pretože som bola hrozne hladná.